pikantný kečup? Nedali obyčajný na Parížan? A čo ti to vadí? Nemusíš byť furt všetko pikantné. Čo budeme teraz robiť? Rozšírime našu spoločnú iniciatívu plodenia potomka? Asi si istý. Som si absolútne istý, že to chcem skúsiť zas a budeme to skúšať dovtedy, kým sa to celé nepodarí. Počkaj. A miluješ ma natoľko, že chceš mať so mnou dieťa? Ale samozrejme, že ťa milujem. Ak by som ťa nemiloval, tak sa asi k tebe nechcem absolútne a totálne priviazať a priklincovať. Priklincovať? Čo ťa viac priklincuje ako dieťa? Tak nemám pocit, že by ťa Klára nejako priklincovala k Adele. Bože, Rebeka, môžeš v takéto situácii vyťahnuť Adelu? Však to je niečo celkom iné, to sa nedá porovnávať. A v čom? Keď niekoho nemiluješ, tak ti dieťa nepomôže. Moment. Chceš so mnou dieťa, alebo nie? Pretože po včerajšku môže byť neskoro. Jasné, že s tebou chcem dieťa, ale ja chcem vedieť dôvod, prečo ho chceš mať ty so mnou. Musíme stále dookola opakovať to isté. Akože dookola to isté? Ešte ani raz sme to nepreberali. Včera sme do toho skočili rovnými nohami a bolo to absolútne prirodzené. Nepotrebovali sme o ničom hovoriť. Tak mi povedz pravdu a nemusíme to riešiť. Dobre. Celý život pred niečím utekám. Aspoň teda tak mi to rozprávali a tak si to pamätám z toho svojho predchádzajúceho života. Ale teraz je ten pocit preč. Jednoducho chcem byť s tebou, chcem sa ukotviť. Takže to dieťa je len kotva. To neznamená, že ťa nemilujem. Ale nie si si istý. Čím? Či ťa milujem? Nie, že nebudeš chcieť odo mňa odísť. Ako ti mám sľúbiť niečo, čo je niekde v budúcnosti, chápeš? Mám ti sľúbiť niečo, čo neviem, ako dopadne? Takže ty si myslíš, že príde čas, kedy budeš chcieť odo mňa odísť a dieťa má byť len poistka alebo ručná brzda pred tvojim náhlým únikom? Nie. Neviem, čo bude opäť o 10 alebo o 20 rokov. Ak sa ma pýtaš tu a teraz, tak áno, určite verím, že nič také sa nikdy nestane. A ja. Kam ideš? Idem von, dýchať. Idem s tebou. Idem sama.